Je streda 6. júla a v pravidelnom čase vitajte pri správach. Prezident Alexander Vučić dnes vyhlásil, že v Európskom parlamente došlo k pokusom niekoľkých poslancov, aby sa hlasovalo za rozhodnutie o ukončení prístupových rokovaní Srbska do Európskej únie. Prezident je rád, že sa to nakoniec neodhlasovalo, pretože podľa neho by to bolo veľkou chybou a poďakoval tým poslancom Európskeho parlamentu, ktorí Srbsko podporili. Podľa Vučića naša krajina má svoje záujmy a je dôležité, aby sme boli na európskej ceste, ale máme aj svoju slobodu a povinnosť rozmýšľať o vlastných vitálnych národných záujmoch. Poslanci v Európskom parlamente teda dnes veľkou väčšinou hlasov schválili rezolúciu o Srbsku, v ktorej vyjadrujú podporu členstva Srbska v Európskej únii. Vyzvali však Belehrad, aby rýchlo zladil svoje stanoviská so sankciami zavedenými Európskou úniou voči Rusku a Bielorusku a stanovujú to ako jednu z podmienok ďalšieho pokroku ku Srbska na ceste k eurointegrácii. Prezident Alexander Vučić dnes navštívil Ivanicu, kde sa stretol s predsedom obce a jeho kolegami a hovorili o projektoch a problémoch v Moravskom obvode. Prezident sa po oficiálnych rozhovoroch obrátil k verejnosti, kde okrem iného povedal, že obyvatelia tejto časti krajiny čoskoro pocítia benefity vo svojom prostredí, keďže štát plánuje investovať 5 miliónov eur do cestnej infraštruktúry. Tiež hovoril o tom, že ako krajina máme veľké problémy so zabezpečením dostatočného množstva paliva, predovšetkým dízlu pre potreby našich občanov. Reagoval tak na otázku novinárov, ktorá sa týkala protestov v Holandsku a Nemecku kvôli energetickej kríze a prezident dodal, že to len poukazuje na to, aké ťažké obdobie nás čaká a že sa všetky krajiny na túto krízu pripravujú. Spomenul, že odborníci sledujú dve úrovne cien, sledujú cenu surovej nafty a aj kotáciu, podľa ktorej spoločnosti naftu predávajú. Kvôli problémom, ktoré vznikli kvôli nepomeru týchto dvoch úrovní cien, majú nedostatok dízlu napríklad v Chorvátsku, kde už začali zatvárať niektoré čerpacie stanice. Z toho dôvodu Srbsko pozastavilo zatiaľ na 7 dní vývoz dízlu do okolitých krajín. Verejný podnik Putevi Srbie oznamuje verejnosti, že je dokončená prvá fáza rozšírenia mýtnej stanice Stará Pazova. Do prevádzky boli spustené dva nové pruhy vedúce cez mýtnu stanicu, kde treba zaplatiť za používanie diaľnice a tým sa značne zvýšila kapacita a zabezpečil sa plynulejší prejazd vozidiel počas letnej sezóny. Kompletné rozšírenie mýtnej stanice Stará Pazova znamená vybudovanie 8 ostrovčekov, čím stanica bude mať spolu 17 jazdných pruhov, pričom najmenej 3 budú určené iba pre vozidlá, ktoré majú vybavenú automatickú elektronickú platbu a tu vozidlá prechádzajú v podstate bez zastavenia. V Srbsku sa podobný projekt rozširovania mýtnych staníc realizuje na 26 miestach. So šoferovaním a letnými dovolenkami súvisia aj hraničné priechody. Ministerstvo vnútra Srbska oznamuje, že podľa dohody s príslušnými pohraničnými orgánmi Maďarska v dôsledku zvýšenej frekvencie dopravy predložili pracovný čas na niektorých hraničných priechodoch medzi Srbskom a Maďarskom. Pracovný čas je od začiatku júla do konca augusta predložený na hraničnom priechode Bačky Vinogrady. Od pondelka do štvrtka je otvorený od 7. do 19. hodiny a v piatok, sobotu a nedeľu od 7. do 22. hodiny. Hraničný priechod Bajmok bude v piatok, sobotu a nedeľu otvorený od 7. až do 24. hodiny a od pondelka do štvrtka od 7. do 19. hodiny. Všetky ostatné priechody na koridore 10 sú aj naďalej otvorené 24 hodín denne. Zhoršenie počasia, dážď a vietor, ktoré boli včera večer v Starej Pazove, nespôsobili žiadne väčšie škody, naopak priniesli osvieženie a potrebnú vlahu. Podľa informácií z Delta Agráru v Starej Pazove napadalo 5 litrov dážďa na meter štvorcový, najviac pršalo v Surduku až 26 litrov, na Petrovičovom Salaši 14 litrov. Kvôli vlahe kombajny mali dnes pol dňa pauzu, so žatvou pšenice pokračovali až po obede a práce okolo žatvy pšenice by mali byť ukončené do 10 dní. Výnosy sa líšia v závislosti od časti chotára. V individuálnom sektore sa pohybujú od 4,5 do 6 tón po hektári a na parcelách Delta Agráru od 8 až do 9,5 tony.
Jazdecký klub Mirela v Belegiši bol založený v roku 2010. Je tu momentálne 20 koní a stretávajú sa tu milovníci jazdectva, koní, prírody a dobrodružstva. Okrem manéže sa tu nachádza aj fiaker, v ktorom sa kedysi vozila aj Mária Terézia. Funguje tu škola jazdectva, ktorú navštevuje v súčasnosti takmer 100 záujemcov, medzi nimi aj dosť detí a tie po základnom výcviku s trénerom jazdia nielen v priestoroch klubu, ale vychádzajú aj k Dunaju, jazdia popri rieke a dokonca v jednej plitkej časti môžu prejsť po vode až na blízky ostrov. V klube Mirela žije aj pravá hviezda Belegiša, ale aj Srbska, najmenší koník v Európe, Srečko, a takýchto koní v celom svete nie je veľa, hovorí riaditeľ jazdeckého klubu Mirela Bojan Novoselac. Srečko patrí vlastne medzi najmenších poníkov, má 8 rokov, výšku 47 cm v hrebeni a podobá sa na psa strednej veľkosti. V klube sa buduje nová stajňa podľa európskych štandardov a tá je určená výlučne pre tzv. Fríske kone, kde okrem boxov bude aj ambulantná časť a čistiareň. Prostredie v klube Mirela je pekné, udržiavané a návštevníci dajú za pravdu, že malý Srečko je maskotom klubu. V Belegiši ešte ostaneme, a to konkrétne pri troch ťažko prístupných lokalitách, v ktorých teraz usilovne pracujú štyria archeológovia. Tieto lokality preslávili túto časť Sriemu a zaslúžia si, aby boli registrované ako kultúrne bohatstvo. Belegišská kultúra je zaradená do neskoršej doby bronzovej a z tých čias tu boli nájdené nekropoly, teda pohrebiská, vyše 50 hrobov, rôzne keramické predmety a podobne, povedal pre RTV Stará Pazova archeológ Uroš Nikolič, ktorý s kolegami bude v Belegiši pracovne tráviť okolo 20 dní. Ide o výskum po 40 rokoch, ktorý realizuje Múzeum Ruma a podporili ho pokrajinský sekretariát pre kultúru, obec Stará Pazova a turistická organizácia obce Stará Pazova. Na zajtra meteorológovia ohlasujú polooblačné počasie s prevahou slnečných intervalov. Oblakov bude najviac popoludne a podvečer. Mierny vietor pocítime prevažne zo severnej strany a ešte teploty, tie sa budú pohybovať v rozmedzi od 17 do 30 stupňov. A na záver vojvodinský kalendár, pri dnešnom dátume je zmienka majster Jan Hus. Zajtra má meniny Veleslav. Dnešné krátke správy končia, príjemný zvyšok dňa.